ľudia, dneska vás víta Studio Dirt a ja Fax. A dneska, ľudia, sme si pripravili takýto nový špeciálny Cartedor, že vraj limitovaná edícia je, ľudia, takže si ju... Tak to by mal vyzerať. Dneska, aha, tak toto je Cartedor teraz a poďme ju ochutnať. Keby nám nechutil, tak máme už pripravenú kolu na zapitie. To je blbé, že zapijeme oneko to kolou. Kam asi to ideme rozmiešťať. Kamo, GG. Tam na vrchu je čokoláda, vidíte, tak ja si to idem rozmiešať, aby som tam nemal len čokoládu. Hej, ale je to dobré. Tak dobre. No dobre, 3, 2, 1, ideme ochutnať. Počkaj. Les Desserts Stracciatella Double Layer. Počkaj. Mne to celkom chutí. A to je dobré, chat. Ja dávam 10 z 10, ľudia. Ľudia, ja dávam 11 z 10, ľudia. Toto si kúpte. Je to výborné. 11 z 10? Čo hovoríš? 10 z 10. Tak proste tak, ale ak v tom cítite nejaké kúsky, to sú kúsky čokolády, a preto, lebo je to stracciatella, viete? Sú tam aj kúsky čokolády, ale aj... A je tam aj takto, aha, vanilka. Vanilka je tam aj vo vnútri. Výborné to. Na to, že ja nemám rád veľmi jogurty, tak tento je bohovské dobrý. Veľmi je dobrý. Kože chat. A zaslúži si 10 z 10. Takže určite kúpte, ochutnajte. A sľubujeme, že si to vychutnáte. Máte radi čokoládu a jogurty. Aj vanilku alebo bielu čokoládu v tom. Tak, nabiehajte do supermarketu a kupujte to tam. Takže... Ale som smený. Potom smený. Dívajte količka. Takže my sa to bude teraz nosné. Dobre. Nosné? Som mal ešte ten jogurt v ústach. Ten jogurt plus kola. Ale to nevadí. My sa s vami lúčime, ľudia. A zatiaľ. Oh,